Dome kultúry Lúky bola pre malých Petržalčanov pripravená halloweenska party. Privítala všetkých, ktorí túžili oslaviť Halloween a zažiť pravú strašidelnú atmosféru. Deti sa premenili na rozprávkové a strašidelné bytosti. My sme si pre deti pripravili tvorivé dielničky, na ktorých sme teda vyrezávali tekvice, malovali tekvice, vyrábali pavúkov. Som vyrábala duchov. Sme mali látku, potom sme ďalšiu látku dali do guličky, potom sme tu zabalili, potom sme to zaviazali a sme nakreslili tvár. Sme ekologickí, pretože sme zrecyklovali teda materiály, ktoré sme mali po ruke, nič navyše sme samozrejme nekupovali, takže využili sme to, čo sme mali. Po kreatívnych dielničkách nasledovala pravá halloweenská diskotéka, kde okrem zábavy bolo pre deti prichystané aj občerstvenie. Ty si aká maska? Čarodejník. Chcela som, aby som s kamarátkou akože bola, že Ježibaba. Ja som rozplakaná nevesta, ktorej neprišiel na čas ženich. Starka má tieto šaty a mne boli, no akože bolo to podľa mňa jediná maska, ktorá tu aj je a také jedinečné to je. Na záver halloweenskej party boli ocenené najkrajšie vyrezané tekvice. Víťazi boli odmenení malými darčekmi. Malí aj veľkí oslavili tento obľúbený sviatok vo veľkom štýle. Kreativita detí, nezabudnutelná atmosféra, ale aj nápadité masky vytvorili pre všetkých nezabudnutelný zážitok.